Značka je to, čo ti zostane, keď ti zhorí továren. Vieš, že dobrý branding a rozpoznateľnosť značky sú dnes kľúčové, preto by si mal svoj brand chrániť. Viac o tom, ako si chrániť svoju značku, ti v krátkosti porozpráva právnička Eliška Džuganová, tak poďme sa na to spoločne pozrieť. Ochranná známka nie je len formalita. Dáva ti výhradné právo používať tvoj názov, logo alebo slogan. Nikto iný ich nebude môcť použiť. Buduj silnú značku s istotou. Ak tvoja firma rastie, ochranná známka ťa chráni pred napodobňovaním a zneužitím. Chráni ťa pred drahým a nákladným rebrandingom. Ak si ju nezaregistruješ, konkurencia ťa môže predbehnúť a zabrániť ti používať vlastný názov. Ochrana značky je základ. Právna istota, dôvera zákazníkov a konkurenčná výhoda v jednom. Eliška, existuje spôsob, ako si ochrániť značku, no s minimálnymi nákladmi? Európska únia dáva malým a stredným podnikateľom grant v hodnote 700 eur, ktoré môžete využiť na ochranu vašej značky. Nečakajte, kým bude neskoro. Ochraňte svoju značku už dnes.